sme tu za peniaze, ale sme tu samozrejme radi. My sme chceli už minulý rok prísť moderovať, ale hovoríme si, počkáme si, či obhájať svoje prvenstvo a potom teda prídeme. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie, že sme tu spoločne a teším sa ešte na náš večer. No a uvidíme, kto teda bude naozaj hudobným hosťom. Ono papier znesie, ale či to bude Paolo Habera, tak nechajme sa prekvapiť. Nechajme sa prekvapiť. Pozor, ale... je to vo hviezdách. Je to... Ale počujete, naozaj ešte predtým, než nám definitívne zatlieskate, lebo si to dnes naozaj zaslúžite. Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne. Adela Vincová!